Bratislavský Pentagon je dobre známe miesto nielen obyvateľom v Rakune, ale celého hlavného mesta. Drogy, bitky, sex a alkohol sú tam na každodennom poriadku. Nech ti nevadí, že so životom neladíš, všetko pohodne sa zvládnuť dá. Ty máš rád, žiješ akurát a v tom je celá záhada. Nech ti nevadí, veď ja ťa opäť naladím a hneď sa všetko krajšie zdá. Aj keď máš tam malé, ešte stále som tu ja. Následky nehôd odstraňujú v Bratislave na Popradskej ulici pri Ružinovskom cintoríne v smere do mesta. Pri prejazde tam rátajte s miernym zdržaním a na R1 za Nitrou v smere do Srede. Počkaj, až prídem raz na Ferrari, ako sa moje dievča zatvári. Najkrajšie stromy sú na hore hroní, to tiché bratstvo. Si myslíš, že vie spievať, že? Nevieš. No ale to bolo ako dosť poctivo zle zaspievané. Môžem vám povedať, kde vás mám v tejto chvíli? Uprdele. Miesta mi to bolo aj dobré a miesta mi to bolo také, že úplne na hovno. Tak, čau.